Takže čaute ľudia, moje meno je Debasik, vítam u tohto videa. Dneska som tu opäť spolu s Katrioxom. Čaute, čaute. A dneska sme sa rozhodli, že budeme stavať vianočný stromček, keďže sa nám blížia tieto krásne sviatky, teda už sú tieto krásne sviatky, ktoré zažívame každoročne. Takže môžeme ísť na to, nie Katriox? Môžeme ísť na to, no. Takže... Tak, ako prvé by som si vykraftil nožnice. No, v prvom rade nožnice. A išiel... Tak, no. My sme poza kameru si to tu troška pretriedili ako brnenia, zácnosti a také hodinky, ale ako vidíte, bordel. Takže veľa toho pretriedenia až tak není. A neporiadok. Je ten iron, ty to máš? Nie. Máš? Hej? Dobre. No, jedné nožnice má vykraftené. Nemám, ja som ti ho... Vidím, že si to tu Tak, vyvedel. dobral si mi oné. Ja som si to bol. Dobre. Tu máš jedný? Ja mám druhé svoje. Díky. Vidíte, prichádza nám noc konečne. Takže budú to aj nejakí tí mobovia, nejakí aj noví mobovia. A mimo kameru, ak by vás zaujímalo náhodou, sa nám tak stalo, že padla hviezda a naraz zobrali sme. No, neviem hovoriť. A išli sme späť k hradu, čo si videli v minulej časti. A naraz spadla na to mieste ďalšia hviezda. Takže ako... To sme fakt nechápali. Ale by mohol aj nejaký ten meteor padnúť. Do komentárov napíšte, čo ste si tento rok prijali na Vianoce inak. Musím mohli dať. Ja som si prijal hlavne to, aby sme boli všetci zdraví, šťastní a všetci boli v kruhu svojej rodiny. Hlavne si si prijal veľa odberov. Veľa odberov, veľa peniazy. Tak. A ty, Katriox, si čo plánoval? Tak hlavne to zdravie. A odbery. Zdravie, šťastie, božské požehnanie. Pokoj zlatý. Ja mám dva staky a jedno drevo. Čakaj. Nejaké to drevo. Aby to bolo také... Ja rozmýšľam, jak sa kraftí tá pilka, ja by som to chcel tak historicky urobiť. Ja ty chceš historicky stiažiť drevo. No jasné, ja chcem. Ja spravili sme hodinu, že... Tam potrebujem 4. Vykosili tie listy. Lebo nefunguje triple keepator. Dobre. A sme tu opäť. Mimo kamery som to vedel povedať. A príde kamera. A je to tu. Trikapitátor, tak. Čakaj, to sa iba takto ťaží. Ja som myslel, že to bude nejaké lepšie. To ti nepôjde vyťažiť. Musíš ísť asi tento. Lebo už ti nepôjde ten trikapitátor. No vidíš to, že to vieš povedať. Tak nejak som to povedal, no horko ťažko. Skús tieto vyťažiť. Čakaj, aby som to napadol. Tuto by som urobil ten stromček. Hviezda! Vianočný zázrak! Idem preto. Wow, ibaj. Prvýkrát na videu. Kámo, mám ju. Nefunguje to. Neviem, na čo je tá pilka. Neviem ani ja. A kde by sme ho postavili? Čo by si povedal? Ja by som niekde tu pri našom dome. Vieš, čo mňa napadlo? Podám ju. No čo? Katrik. Počkaj. Potrebujem vykraftiť si nejakú sekeru. Čakám ťa. V bedni máš sekery. Máš viac seker. Aha. Tak, idem ešte stromčeky, nech nám to narastie. Poverím, že ešte budem potrebovať nejaké. Vidíš tam ten... Neviem, jak to nazvem. Bolo to aj v Transformeroch, takéto témy, či čo to je? Jak sa to volá? Ty to vieš určite. No Stonehenge. Tak tam by som to veľko postavil. Ty? By si čo na to povedal? No niekde tu by som v blízkosti. Čo sú to za zvuky? No, si, ja teba som. Kru. Vidím.
Dobre, ja by som to postavil teda Tonek. Tento stromček by som ešte vykacal. A ten trikátor Ako tu? funguje. A, funguje. Tak to bol nejaký bug. Áno, Tonek by som to postavil. A ináč, Tak. pekne, aj Bajom vystihli zimný, Vianoce. Hej. Aj to ešte Čo ja viem vyšší takú raz. tvišku? Dáme nejaký vyšší stromček. Či? Koľko? 6 blokov? Ďalšia. Ďalšia hviezda. Je to možné? Tu je zase táto istom mieste, kamo. Fú. To čo sa deje? Ja hovorím, toto je Vianoce, toto je Vianoce, Katriox. Zázrak vianočný. No, asi si to zle vypočítal, či dobre? Jasné. Neviem, či sa mi ešte bude ľúbiť. No, to je druhá vec, ale však máš nožnice, keď tak na to. Asi som niekde spravil chybu. Ja som tam dal bloky na jednu. Jaj? Pohode, však to vyplníme ešte. Tak. Keďže to stromček mal by byť, tak nie je úplne pravidelný, či? Nemal by byť pravidelný, no. Vlastne by som ho spravil pravidelný. Neviem. Pravidelný. Ako chápeš, pochopili sme sa. Hej. Niekto nie je taký divný, jak si myslím, lebo takto... No dobre. A S čím ho ozdobíme? A jaký máš tento rok stromček tu? Povedz mi, doma. Umelý. Umelý. Lepšie je mať určite umelý za mňa, ináč. Ak ti mám povedať pravdu. Lebo keď máš ten živý, tak milión ihličí na zemi. Ty si čo o tom myslíš? Máš taký istý názor, či? Tak, na jednu stranu je, že pekne ti vonia to ihličie. Ale tak áno, ten bordel okolo toho. Lebo ako, mňa by to nebavilo vysávať furt potom. Ty som. No, ja by som nevysával. Tak či tak. Tento rok si praješ čo, robotnický vystávač kvôli tomu? Ako... Hádam, veľký ten vysávač padne. Neviem, jak som poslúchal. Ty som na zozname. Dobrých. Neposlušných? A ja len na poslušných. Ďakujem ti. Aha, ja by som nezakopal. Tak. A vypadá celkom slušne. Na to, že sme ho robili prvýkrát. Ukáž? No jasné. A veľké To je on. ozdoby by som asi zobral. Veľké to zlato, diamanty. No. A hviezdu. Kámo, keby teraz padla tá hviezda na to. Na hore na A zničilo nám ho. No, a však ešte nič nevypadalo, že by to zničilo. Toto není on. Toto není on. Ty máš ten bek? Jaký? No, kde sú tie materiály? Nemám nič také. Ja ho mám. Dobre, idem craftiť zlato teda. Zlaté kocky by mali byť dome ináč, ešte v truhle. Ja som ich rozkrafťoval. Okay. Dobre, ja začínam zdobiť. OK. Jedna vianočná, 22 blokov zlata. druhá... A hovoríš, že diamanty dáme? No určite veľký ten diamantík tam. Nech sú bohaté Vánoce. A ináč, len taká otočka na teba. Aký je tvoj najlepší No. vianočný film? Alebo vianočná rozprávka.
Ak je to rozprávka, tak je to asi sám doma. Určite. Mhm. A film Tak neviem, A však každý rok sám doma. pozerám. Každý rok musím pozrieť určite posledné Vianoce. Ak vieš, čo to je. Niečo mi to hovorí, ako, ale... V Čechách natočené. Niečo mi to hovorí. Nie som si istý, ale niečo mi to hovorí. V Karlových Vároch. Áno, viem, už viem. Keby si nepovedal Karlové Vary, tak neviem. No. Tak to je on. Ktorý som mimochodom aj teraz pozeral. Za mňa také vianočné, vianočné lomeno silvestrovské, popravde, mám rád snowboardiaci, mazlíku, Vy mazlíku. mazlíku, Tak, toto moc dobre nevyzerá, ale to nevadí. To bude náš pofiderný stromček vianočný. Fú, redstone. Nie, že začne horeť. nemalo by začať hovoriť, nie? Ale toto si Ne, nebude, keď neviem, či- položím na redstoneové hento blok, tak zhasne fakla. Nie. Veru som vedel. Dobre. Dobre, Za mňa celkom nevyzeral. nevypadá Vyzerá najhoršie. pofidárne, ale Za mňa tam volá, čo ešte chýba. čo ti chýba nám preboha ešte? Darčeky? Trúha? No, truhla ako truhla. Myslím ako darčekovú truhlicu. No, čo mi tam asi ešte chýba, neviem. Však na vrchu máme hviezdu, to je hlavné. Áno, hviezdička, to treba hlavne. Dobre, čo robíš ty aktuálne? Ešte ťažím drevo. OK. Takže ľudia, aspoň v závere tohto vianočného videa. Takže ja vám prajem hlavne veľa šťastička, zdravička a už aj do nového roka vám prajem, ak by náhodou video nevyšlo, ale čo by ešte mal veľký ten silvestrovský špeciál výjsť, čo vám garantujem síce, mal by som to garantovať. A dúfam, že tieto vianočné sviatky stravíte v kruhu vašej celej rodiny, aby si sa milovali, mali radi. Katrios, ty čo praješ? Ani to zdravia, Božieho požehnania, bohatého Ježiška. A hlavne proste to zdravie máte hlavne, lebo to je asi to najdôležitejšie. Veru. A veľa jedla na večeri vianočnej. Takže ešte raz prajem vám krásne a Hej, šťastné. až ločník bude trpeť. Takže ešte raz vám prajeme krásne a šťastné veselé Vianoce. Čaute a ďakujeme za zvedanie. Čau, čau.